Ahojte, možno ste si všimli, že poslednú dobu sa na internete šíri trošku nešvar. A to je trend v tom, že mnohí ľudia používajú ChatGPT alebo celkovo umelú inteligenciu ako svojho terapeuta. Dnes som sa vám rozhodla k tejto téme trošku vyjadriť a aspoň niečo k tomu povedať, pretože si myslím, že mám čo a úplne ma to občas ubíja, že tomuto ľudia veria. A preto vám chcem ukázať, že či je to alebo nie je to správne, či vám dokáže nejako pomôcť alebo či je lepšie radšej za normálnym človekom. AI nie je človek a je to robot alebo nejaký ten systém. Ja sa zameriam hlavne na ChatGPT, pretože je najviac rozšírený a myslím si, že ho používa úplne najviacej ľudí. ChatGPT je taký jazykový model, ktorý vytvorila OpenAI. ChatGPT ani iný chatbot nemá absolútne žiadne emócie a určite vám nedokáže pomôcť s vašimi problémami. Pretože on sa neučí na základe emócií alebo porozumeniu ľuďom, ale učí sa na základe textov a porovnávania a hľada tú najdôležitejšiu odpoveď alebo takú najrelevantnejšiu, ktorú by mohol poskytnúť a mohla by vám pomôcť v tejto situácii. Servery z umelej inteligencie zbierajú obrovské množstvo dát a tie analýzujú. Určite si nepamätajú vaše emócie a nečumia na vás cez kameru, že ako sa práve cítite a či sa práve usmievate alebo plačete. Rozdiel medzi bežným terapeutom alebo nejakým psychologom a ChatGPT je si myslím, že dosť zásadný, pretože napríklad ChatGPT nebude určite vidieť vaše neverbálne prejavy alebo nejakú vašu reč tela alebo ako reagujete na rôzne otázky. A takisto nie je trénovaný na to, aby vedel zareagovať v krízových situáciách, kde vám možno ponúknuť nejaké linky pomoci alebo napríklad vám napíše, že zavolaj si 112, ale určite to nie je dostatočné a občas vie naviesť človeka aj na úplné blbosti, ktoré by mu absolútne v tej situácii vôbec nepomohli. Takisto je terapia väčšinou zameraná na individuálnu diagnostiku, čo ChatGPT určite nedokáže, pretože vy mu napíšte iba to, čo chcete a on ostatné veci nedokáže si nejak spojiť. On by nemal mať žiadne povolenia dostávať sa do vašich mailov alebo chatov. Čo je dôležité spomenúť je tiež, že ChatGPT sa môže mýliť. Čo môže samozrejme aj človek, ale môže veľmi zle vyhodnotiť situáciu a poradí vám niečo, čo vám môže v skutku ešte viac ublížiť ako váš stav, ktorý bol predtým, ako ste mu napísali. Niekedy sa môže zdať, že ChatGPT je taký nástroj, ktorý vám vždycky dá podporu, že vás vždycky vypočuje, pretože ľudia vedia byť zložití a nevždy vás vypočujú alebo vedia poradiť a niekedy nemajú čas a pošlú vás do keľu alebo... No ChatGPT je veľmi dostupný, že máte telefón stále vo vrecku pri sebe a to dodáva ten pocit, že mám ho tu a vie mi pomôcť vlastne so všetkým. Zase nechcem odsudzovať AI, pretože je to určite dokonalý nástroj, alebo je to dobrý nástroj na vyhodnocovanie rôznych problémov matematických, na nejaké algoritmy alebo na čokoľvek vedecké, alebo keď potrebujete s niečím pomôcť, vymyslieť nejaký text. Neodporúčam podvádzať s tým v škole, pretože už je to veľmi premakané aj tie systémy na odhalenie, takže určite nie je vhodné kontaktovať ChatGPT, keď máte napríklad hlbokú depresiu. A nemyslím to, že diagnostikovanú, ale môžete sa cítiť veľmi zle. Pretože on nemusí správne vyhodnotiť situáciu a môže vám odporúčiť úplne nejakú blbosť, alebo ak máte myšlienky na ukončenie života alebo na niečo podobné, tak takisto vás ešte môže podporiť alebo niečo a takýto okamih je lepšie vyhľadať nejakého odborníka alebo ozvať sa na nejakú linku pomoci online, pretože tieto stavy už sú veľmi vážne a určite je to takto lepšie. Tiež vám určite nepomôže s traumami z detstva, pretože nemá všetky tie dáta a tie pocity a nedáva to zmysel, ako by vedel pomôcť, lebo tie traumy sú zakorenené trošku hlbšie a určite vám nepomôže nejaký robot. Na internete nájdete plno prípadov, kde ľudia s vážnymi psychickými alebo nejakými inými problémami vyhľadali pomoc cez AI a neskončilo to práve najlepšie. Kvôli YouTube nebudem tieto príbehy práve spomínať, ale ak to niekoho veľmi zaujíma, tak si to môže kľudne pozrieť a je mnoho príbehov, kde človek sa poradil iba s ChatGPT, ten ho nejako podporil a ten človek už teraz nie je medzi nami. Aby som sa dostala k tej najdôležitejšej časti, že určite sa nebojte vyhľadať pomoc v rôznych situáciách. Nie každý napríklad sa mu chce povedať niečo nejakému človeku. Niekto sa veľmi ťažko zdôveruje a myslím si, že je to v poriadku, lebo keď niekto niečo zle prežíva a nevždy sa mu ľahko môže o tom hovoriť, tak takisto existujú rôzne linky pomoci alebo rôzne telefónne linky alebo mailové poradne a také podobné. Vám nejaké napíšem a určite si myslím, že je to vhodné riešiť to takto, pretože sa budete určite cítiť lepšie ako predtým.
Alebo ak je potom možnosť, tak vyhľadať nejakého terapeuta alebo nejakého odborníka, či už napríklad v škole, to viaceré školy majú, alebo potom niekde na klinike. Akurát, že keď ste tínedžeri a napríklad nemáte dobré vzťahy s rodičmi, tak asi to bude trošku ťažšie. Ale stále existuje mnoho možností, ako tú pomoc vyhľadať a určite sa netrápiť alebo nevypisovať si s robotmi. Čo teraz nehovorím, že je to chyba, je to zlé, ale je to lepšie riešiť s človekom, ak naozaj chcete tú pomoc a naozaj chcete sa cítiť dobre a nie len tak na oko, že čo povie robot. Ja si myslím, že každý aspoň raz sa chcel poradiť v niečom, že čo napísať tomu človeku, ako reagovať v tejto situácii, alebo ako vyriešiť tento problém. Len chcem poukázať takisto na to, že to nie je vždy relevantné a lepšie je vyhľadať normálneho človeka. Tak my sme na konci tohto videa, dúfam, že sa vám páčilo a my sa vidíme pri ďalších podobných videách. Majte sa pekne, ahojte.